Dnes by som sa chcel pozrieť na jeden biznis model na YouTube, ktorý by som určite robil, ak by som mal tú možnosť. Je to určené pre ľudí, ktorí majú nejaký skill a vedeli by tento skill posunúť ďalej nejakým návodom pre ďalších ľudí, ktorí majú možno záujem vykonať podľa nejakého návodu ten váš skill. YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete a spolu s Googlom tvorí až 90% podielu všetkého vyhľadávania. Samozrejme Google vlastní YouTube, takže sú navzájom prepojené. Iste viete, že ak niečo vyhľadávate v Google, tak vám to odporúči YouTubeové videá. Je tu aj sekcia YouTubeových videí, takže tieto dva vyhľadávače idú ruka v ruke. Tu si nájdeme kľudne aj tie isté výsledky. Napríklad toto video je presne toto prvé odporúčané. Takže z dlhodobého hľadiska je toto veľká príležitosť pre ľudí, ktorí niečo vedia. Lebo tí, čo nevedia, tak sa to chcú naučiť alebo majú nejaký problém a chcú podľa toho nejakého tutoriálu postupovať. Ja tu mám za príklad video, ktoré som vytvoril a je to video o výmene žiarovky na 7-8 ročnom aute. Toto video som vyrobil asi pred rokom a pol, 426 dní. Nazbieralo síce len 18 000 pozretí, ale toto má byť len ako príklad a vedel zarobiť 50 eur. Ide o to, že ja som to video natočil a má dodnes každý jeden deň pozretie, ako vidíme tu napravo, za posledných 48 hodín má 120 pozretí a pravdepodobne tieto pozretia budú stále pokračovať, ako vidíme tuto. V priebehu toho času budú mať stále iní a iní ľudia tento problém, že budú chcieť vymeniť žiarovku na tomto aute. Tu napravo môžeme vidieť zdroj návštevníkov k tomuto videu a 50% tvorí YouTube Search, čo je samotný vyhľadávač YouTube a potom externál to môžu byť iné vyhľadávače, napríklad ten Google. Samotné RPM-ko je medzi 2-3 eurá, sú to autá. Autá sú dobrá téma napríklad pre poisťovacie spoločnosti, leasingovky a tak ďalej, takže tieto spoločnosti môžu viacej platiť, aby mali tú reklamu na relevantnom videu. Týmto YouTube modelom vlastne vy nedosiahnete hneď nejaké výsledky, ale dosiahnete ich až v čase a ide vlastne o také zložené úročenie, takže ak by ste takýchto videí mali 10, 100, 200 až 1000 kľudne na rôzne témy, keďže aut máme veľa, tak by ste mohli spraviť kanál, ako vymieňate žiarovky na každom aute, tak zrazu z toho môže byť veľmi dobrý príjem alebo pri vyrobenie, ktoré by ste dostávali v čase. Tu môžeme vidieť, že som začal asi vo februári a 15. apríla dosiahlo 1000 pozretí. Pri tomto modeli to chvíľku trvá, kým tie pozretia nabehnú, kým nabehne táto search trafika. Tu mám ďalšie video, menej úspešné, ale dostáva trakciu po nejakom čase a za nejakých 2000 pozretí 4 eurka. Ide o výmenu predného stieraču. Takisto auta, je ich neskutočné množstvo aut, kde môžete vymieňať stierače. Ak by ste mali takto 1000 videí len na výmenu stieračov, čo sa dá spraviť, tak zase môže tam byť ten príjem v čase a nie len príjem z tohto, ale napríklad aj z predajú tých stieračov a branie si nejakej provízie. To video začalo lepšie šlapať až posledných 90 dní, takže uvidíme zase v čase. A poďme sa teda pozrieť, aké ďalšie videá a aké ďalšie príležitosti by sa dali robiť. Mám tu napríklad, ako vymeniť kabinový filter. Je tu nespočetne veľa videí. Väčšina videí je až 9, 8 až 10 rokov starých. Tento má 5 a tento má 2. Za 2 roky dosiahol 200 000 pozretí. Ak si rozkliknem toto video, vidím tu ten graf. Je to asi klasický tutoriál, ako vymeniť kabinový filter. Tu vidím graf, na tom grafe je najlepšie, že je konštantný a tu vidím, že každú hodinu dosahuje 100 pozretí, takže stále v tom čase bude dostávať tie pozretia, to znamená, bude dostávať zaplatené. Síce sú to centy alebo menšie eurá, ale tu ide o to, ak máte viacej takýchto videí dobrých, tak ten príjem môže byť 20, 30, 40 eur denne. A ja som kedysi za 40 eur denne chodil na 10 hodín do roboty a takto ich viete dostať nejakou ústavičnou prácou z internetu. Potom som tu našiel nejaký ďalší random kanál, nemusí ísť len o auta, môže ísť o ďalšie stavbárske a podobné veci. Môže ísť o vodoinštalácie, takisto elektrika.
Tu máme napríklad ako vymeniť tú ručku, či ako sa to povie, vo vnútri auta a má to 500 000 pozretí. Opäť konštantne to video má pozretia v čase a teda takýmito stručnými návodmi viete dosiahnuť nejaké pozretia a kľudne aj ďalší príjem. Tu som si dal napríklad ako nainštalovať Geberit, čo je vlastne ten zapustený záchod tlačítkový, neviem jak sa to volá. A je tu zase enormné množstvo tutoriálov a každé video, ktoré existuje, vy viete spraviť lepšie. Ako napríklad vymeniť ten kryt na Geberite. Za hodinu to má stále po 3 rokoch 6 pozretí za hodinu. To môžeme vidieť tu na. A zase konštantné pozretia. To je taký infinite money glitch. To znamená, že máte nekonečný zdroj peňazí z takýchto zlatých vajíčok. Ak má video 6 pozretí za hodinu, to znamená, že za deň má tých 144 pozretí a ak to dáme na priemerný mesiac, tak je to nejakých 4000 pozretí za mesiac a toto video môže kľudne, dáme deleno 1000, RPM-kov rátajme, že má 2-3, tak dáme, že 2, tá menšia hranica, takže za mesiac mu to dá 8,5 €, za rok nejakých 100 € a to som rátal nižšiu hranicu zárobku na 1000 pozretí. A to video po 3 rokoch vie zarobiť 100 € ročne. Verím tomu, že to je viac, toto je nejaká spodná hranica. Po 3,5 roku to vie zarobiť 100-200 € ročne, iba toto jedno video, nehovoriac o ďalších iných. To je ako keby taká dividenda z videa. Nemusíte vlastniť akcie, ale vlastníte dobré video, ktoré má search traffic a vy dostávate zaplatené aj po rokoch po vydaní tohto videa. No nie je to super? No, samozrejme, že nie je to také jednoduché, ako to vypadá tuto, ako to prezentujem. Keby to bolo jednoduché, robil by to každý. Sú také 3 podmienky na to, aby to malo úspech. Za prvé to je kvalita videa, za druhé dostatočný počet videí, lebo ak dáte jedno dobré video, tak neviem, treba tých videí robiť o mnoho viacej, aby ste mali väčšiu šancu na to, že tie videá budú mať pozretia. A samozrejme treba byť konzistentný, lebo ak sa teraz namotivujete, že idete robiť tutoriály, tak môže vás to prejsť po týždni. V konečnom dôsledku vyhráva ten, kto to robí dlhodobo a takto to platí vo veľmi veľa sférach. My máme napríklad Psí salón, robíme to dlhodobo a dnes už nehľadáme zákazníkov, lebo to robíme dlhodobo a za ten dlhý čas sme si už tých zákazníkov nahromadili a nie sme závislí od nových zákazníkov. Takže tiež tu platí aj to, že vyhráva ten, kto to robí dlhodobo. Moje výsledky týchto tutoriálov, nerobím síce iba auta, robím všetko, čo sa dá. Sú za pomerne dlhý čas, by som povedal, takéto. Videl som už aj o mnoho lepšie výsledky, toto je nič. Takisto som v tom úplný laik, ale dosahujem skoro 2,5 tisíca pozretí stabilných denne. Stále sa s tým učím a len teraz som prišiel na nejaké veci, takže časom sa človek učí a možno z toho aj niečo bude niekedy. V konečnom dôsledku si myslím, že toto nie je pre každého. Ak by to chceli niekto robiť pre peniaze, tak si myslím, že nemusí ani začínať, pretože veľmi dlho nebude mať zaplatené, ak niekto začne ako úplný laik a môže byť na konci dňa smutný, lebo môže do toho dať veľa času a nakoniec z toho nebude nič, lebo ten jedinec nevydrží. To by sme mali na dnes všetko, celkom spontánne video, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, lajkujte, odoberajte a vidíme sa na budúce.